Pane trenére, vy jste sice prohráli úvodní zápas, ale s čím jste tady s týmem Lido Bratislava přijeli a jak se vám s tím turnaj líbí? Tak prišli sme sem hlavne v rámci nejakej predsezónnej prípravy, aby sme nejako sa spoznali čo a ako, nejaké herné situácie natrénovali. A zatiaľ si myslím, že to je v poriadku, sice ako ste spomínali, prvý zápas sme prehrali, ale tak je to iba začiatok turnaja. A áno, vieme na čom zapracovať do našich zápasov, na čom zapracovať potom aj ďalej do sezóny, takže zatiaľ super. Co třeba rozdíly mezi českým a slovenským florbalem? Dá se nějak říct, v čem jsou třeba Češi jiní než u vás ve vašich domácích soutěžích na Slovensku? Tak určite je tam rozdiel, je to hlavne o mnoho rýchlejšie. Hra sa tu viacej možno fyzickejšie. A no áno, celkovo je to proste rýchlejšie. To si myslím, že je zatiaľ hlavný taký deficit medzi slovenským a českým florbalom. V tom prvním zápase jste prohráli 2-0 se Zlínem. Vy jste zmiňoval rychlost, takže v té jste zaostávali, nebo co bylo hlavní příčinou té porážky? Co byste asi tak zmínil, že v čem jste zaostali za soupeřem? Hej, tak určite bola to aj rýchlosť, ale myslím, že to bola aj hra hlavne pod tlakom a myslím, že taká tá možno trošku nervozita z toho prvého zápasu, z toho, že sme prišli a teraz zrazu na hokejkách. No bola to nervozita, si myslím tiež, akože to bola jeden z aspektov, ktorý si myslím, že rozhodol. Ale uvidíme len do ďalších zápasov, do ďalšieho prebehu turnaje. A co Olomouc? Jak zatím se vám líbí město? Možná někteří kluci jsou tady poprvé, tak jak se vám zatím pozdává tady? Tak minimálne ja som tu zatiaľ poprvé a zatím myslím, že je hodne hezký. Musím povedať, že mne sa to veľmi páčilo, akorát som teraz hovoril chánom, že celkom pekné mesto. Som to nečakal, takže zatiaľ super. Naozaj akože pekné mesto to máte.